Toto je Gúša. Československý Minecraft youtuber a tento youtuber vás pravdepodobne skemoval o 5 €. Ale nechajte ma to vysvetliť. Asi pred 5 mesiacmi Gúša vydal video, kde predstavuje svoj editing pack, ktorý je na Hero Hero. Jeho Hero Hero členstvo stojí 5 € mesačne a na jeho Hero Hero nájdete videá v predstihu, súťaže, editing pack a Discord server špeciálne pre členov Hero Hero. No ale je tu pár problémov. Súťaž naposledy prebehla v septembri 15. pre českých sledovateľov v září. Editing pack bol naposledy aktualizovaný 9. novembra, takže v listopadu. A to by nebol až taký problém, keby tento pack nebol rovnaký ako ten zadarmo. Áno, Gúša robil editing pack aj zadarmo, presne pred 8 mesiacmi. Tento pack bol docela simple. Boli v ňom nahádzané asety, ktoré si mohli nájsť jeho fanúšikovia aj bez toho, aby si tento pack stiahli. No takto to mali všetko pokope a docela roztriedené. Bol docela fajn, len na to, že hudbu, ktorú dal do editing packu, bola až do 40% copyrightovaná, takže ju nemohli používať bez toho, aby nedostali copyright na video. Ale jak som hovoril, tento free editing pack Gúša zobral, prijal tam pár vecí na plus a dal ho za platobnú bránu. Gúša vo svojom videu o platenom packu hovorí a trochu sľubuje svojim fanúšikom custom animácie, viac backgroundov, hudby a všetko, čo v editingu potreba. No namiesto toho dostali animácie z tému, prechody z jedného obrázka na druhý. Tento človek skemol svojich fanúšikov, ktorí začínajú s YouTubeom, pod slovami, že dostanú editing pack s custom animáciami a tak ďalej. No keď som ho konfrontoval, tak trochu ma poslal do piče. Tu máte screenshoty z Discord chatov s ním. Ako môžete vidieť, je mu to úplne jedno a nie len jemu. Keďže tento editing pack a dá sa povedať, že aj Hero Hero má s doktorom Wolfom, jeho dobrým kamarátom, napísal som mu tiež. A potom, čo som si prečítal, čo napísal, som zistil, že tento človek je úplne jebnutý a nemal by byť trestoprávne zodpovedný sám za seba nikdy v živote. Tu máte screenshoty a urobte si na to svoj vlastný názor. Takže aby som ku koncu zjednotil. Dvaja wannabe youtuberi chceli zarobiť na svojich fans, ktorí sú ešte mentálne mierne jebnutí a urobili si editing pack, ktorý je urobený z editing packu, ktorý je zadarmo a v ktorom sú asety, ktoré ani z 99% nevlastnia oni. Neviem ako vy, ale ja to vidím na dvojitú porciu ojebania. Budem sa snažiť vás updateovať o tom, jak sa táto situácia vyrieši a ako vždy, peace.